Počas uplynulého týždňa sa v našej obci konalo podujatie, ktoré pomohlo obyvateľom obce zistiť množstvo informácií o svojom zdravotnom stave a pomohlo k jeho zlepšeniu. Na druhú polovicu júna naplánovalo občianske združenie Rubín podujatie zamerané na zdravie a zdravý životný štýl Deň zdravia. Podujatie združenie zorganizovalo v spolupráci s obcou a partnermi pre všetkých záujemcov z celej obce v priestoroch spoločenskej sály obecného úradu. Mohli sa tu oboznámiť s množstvom výrobkov či doplnkov výživy vhodných pre ich zdravie, podebatovať o prospešnosti byliniek alebo soli z mŕtvého mora, konzultovať možnosti špeciálnych cvikov alebo masáží na konkrétne problémy s masérom. Najväčší záujem bol však zo strany návštevníkov meranie tlaku, cholesterolu či cukru. Dnes som prišla preto, aby som zistila niečo o svojom zdraví. Dá sa tu merali tu tlak, cukor, cholesterol a sú tu aj také dobré rady, že pán, čo tu má tie olejčeky na žalúdok a tak on o tom informuje, že sa nemusia tie lieky toľko užívať. Šikovné ešte gazdinky tu napiekli ešte koláčiky, nejaké natierky porobili, veľmi pekné, dobré a moc mi to dá, zase zistila som, že čo vám viacej pomôže a tak. Veľmi je to dobré. Páči sa mi táto akcia, bola som si dať zmerať tlak, cholesterol, cukor a sú tu veľmi dobré veci. Z ponuky ma zaujali hlavne biopotraviny. Som rada, že je tu aj taká predajňa u nás v obci a ďalej bylinky, ktoré tu tiež boli v ponuke. Chcel som cholesterol, aký mám, a cukor. A cholesterol mám tak dobrý, že aj kozmonaut koľko razy to nemá taký dobrý, keď je tak vysoko, a cukor je trošku horšie, takže toto, tieto dve veci som si chcel zistiť a som na tom, viem, aký stav mám zdravotný. Merania certifikovanými prístrojmi realizovali pracovničky jednej z poisťovní a regionálneho úradu verejného zdravotníctva z Nitry. Moderná doba speje práve do tejto oblasti, aby ľudia aktívne vyhľadávali možnosti, ako predchádzať ochoreniam, ako sa majú starať o svoje zdravie, lebo náklady, a nielen náklady na zdravotníctvo, ale aj liečba, ktorá je spojená s akýmkoľvek ochorením, by mohla byť v tomto prípade ušetrená a tým aj náklady na liečbu lacnejšie, keby pacienti včas odhalili svoje choroby a bránili ich vzniku. Dnešného dňa môžu návštevníci tohto podujatia absolvovať základné vyšetrenia, ktoré im môžu povedať, či majú ohrozený srdcovo-cievny systém, a k dispozícii majú aj fajčiari, protifajčiarskú poradňu, kedy sa snažíme poukázať na zdravotné rizika sfajčenia a škodlivosť sfajčenia, aký má vplyv na srdcovo-cievny systém. Organizátori sa tešili z každého návštevníka, ktorý na podujatie prišiel, pretože to svedčí o tom, že obyvatelia našej obce majú záujem o svoje zdravie. Myslím si, že občianske združenie Rubín pripravilo veľmi peknú akciu a veľmi užitočnú akciu pre obyvateľov Močenku. Niektoré veci som si vyskúšal, ja si myslím, že veľmi veľa to dá pre zdravie ľudí. Ďakujem veľmi pekne. V prvom rade ďakujem ľuďom, že prišli nás navštíviť Deň zdravia. Som rada, že majú záujem o svoje zdravie. Tak znovu ponúkame také výrobky zo zdravej múky. Som rada, že môžeme privítať už aj bylinkárov. Máme tu pána Rábeka, ktorý takisto ponúka masáže. A hlavne v našej obci sa teraz otvorila biopredajňa, takže aj tí nás navštívili, takže sa to tu trošku tak rozšírilo. Budem rada, že naberú tu skúsenosti ľudia a že sa budú trošku starať o seba. Záujemcovia o zmeranie tlaku, cukru, cholesterolu, masáž, celkové zhodnotenie zdravotného stavu či dobré rady prichádzali do priestorov spoločenskej sály obecného úradu počas celého dopoludnia, aby sa dokázali o svoje zdravie starať ešte lepšie.